Starosta obce Roman Urbánik privítal v Močenku predsedu Slovenskej národnej strany Andreja Danka. Som rád, že predseda Slovenskej národnej strany pán Danko v rámci svojej pracovnej cesty po Nitrianskom samosprávnom kraji navštívil aj Močenok. Vnímam to ako jeho záujem o to, čo sa v našej obci deje, o život, o spoločenské dianie, ale o celkový stav našej obce. Som v Močenku nie prvýkrát a veľmi rád som tu bol aj na podujatí v roku 2012 na športovom podujatí a i v kultúrnom dome. Veľmi to kvitujem, že už po niekoľkýkrát navštívil našu obec. Naša obec mu nie je neznáma, ale zároveň som sa chcel ospravedlniť obyvateľom Močenku, že bolo to veľmi, veľmi skutočne narýchlo spravené, ale pán predseda slúbil, že sa stretne s občanmi. Predpokladám, že január, február. Andrej Danko vysoko hodnotí činnosť miestnej organizácie Slovenskej národnej strany v obci Močenok a jej predsedu Ľuboša Blaža. Tak ja som vždy hrdý na nášho Blaža. Vždy som hrdý na to, ako tu mám ľudí, ktorí v dennodennom živote dokážu aj pomôcť obci, aj dokážu byť zástupcami športových odvetví, ale aj zabojovať za to, aby obec fungovala. Ja poviem, mojich senoskárov Močenku mám veľmi rád. Aj oni mi pomohli k tomu, že dokážem SNS meniť, takže áno, som tu rád a som na nich vždy hrdý. Je to obrovský rozdiel a dneska ľudia vnímajú znova Slovenskú národnú stranu ako národnú stranu, ktorá hájí záujmy Slovákov. Pán doktor Danko je veľmi, veľmi zodpovedný človek, veľký ľudomil, má rád všetko proste živé, všetko, čo je slovenské. Pre televíziu Močenok Monika Ternerová.